Sviatok svätého Mikuláša a Vianoce patria neodmysliteľne k sebe. Kým pôvod Vianoc je starší ako 2000 rokov, Sviatok svätého Mikuláša je o niečo mladší. Biskup Mikuláš žil totiž na prelome 3. a 4. storočia. Spoločným znakom týchto sviatočných dní sú štedrosť a vzájomné zbližovanie ľudí medzi sebou. Vianoce a Mikuláša obľubujú deti i dospelí, starí i mladí. Svedčia o tom aj záznamy z príchodu Mikuláša do Žarnovice v rokoch 1999 a 2001. V roku 1999 zavítal Mikuláš do Žarnovice presne v deň 6. decembra. Diváci, stíhajúci 15. hodinu, sa s ním mohli stretnúť na začiatku Májovej ulice, na priestranstve dnešného parkoviska a mestského trhoviska. Tradičným žarnovickým Mikulášom bol Dušan Cerovský a čerta nemenej tradične predstavoval Rastislav Rusňák. V pripravenom kultúrnom programe divákov i samotného Mikuláša najviac zaujali František Káčer a Vladimír Zmoraj, napodobňujúci Štefana Skrúcaného a Mira Nogu. Druhý dokument je z pobytu Mikuláša v klube dôchodcov v Žarnovici v roku 2001.
bol návštevný deň, nedeľa 10. decembra. Predsedníčkou klubu dôchodcov bola vtedy Terézia Hudecová. Mikulášovi a žarnovickým dôchodcom zarecitovali a zaspievali deti z materskej škôlky na Partizánskej ulici pod vedením riaditeľky Márie Cabánekové. Tak čekám sa tešiť len Vianoce, sú preto zvrú.
Behuj na celý domček, že si vedno svoj jastromček. Od toboju halusky vyšívajú obrúsky. Zvedavá som, veľmi chcem vidieť živý bez. Sa spieval starča tíša, narodil sa na Ježiš. Priniesol svetú lásku, nádej, ten predvážený Vianočas. Pokoja, zavítaj sa skoro k nám, keď pod stromčekom ľudia postoja, otvoria srdcia do korán. Nech dome barčom zavláne tiež rado, že ste spolu, keď rodina si zasanie, vtedy je to niečo. Ďakujem za pozornosť.